Nový rok už dávno začal a ty ešte stále nemáš plán pre dosiahnutie cieľov pre tvoje budúce ja? Nevadí. Vycibreným krokom vpred si dnes ukážeme praktické tipy, ako dosiahnuť život, po ktorom túžiš, pomocou nástenky vízií, alebo po anglicky The Vision Board. Dovol mi predstaviť ti kamaráta Kazimíra, ktorý predstavuje tvoje odvrátené ja. Nástenka vízií? Na čo by som to robil? Aj tak sa mi to nikdy v živote nesplní. Stop! Počúvaj dobre a rob si poznámky, lebo dnes ti ponúkam návod, ako krok za krokom si vytvoriť nástenku vízií na splnenie tvojich túžob. Čo to vlastne tá nástenka vízií je a na akom princípe funguje, akým chybám sa vyvarovať, tvoju domácu úlohu a samozrejme, aké afirmácie ti pomôžu vizualizovať tvoj úspech. Pozeraj až do konca, aby ti neunikol ani jeden tip. Poďme na to. Nástenka vízií je jednoducho povedané koláž tvojich najšialenejších snov. Pomáha ti definovať, čo chceš a zároveň ti dodáva motiváciu. Keď premýšľaš o svojich cieľoch a vizualizuješ si ich, podporuješ svoju schopnosť dosiahnuť ich. Vedel si o tom, že tvoj mozog dokáže do určitej miery spracovávať predstavované zážitky spôsobom podobným ako skutočné zážitky? Proces vizualizácie ti pomôže aktivovať podobné oblasti v mozgu ako tie, ktoré sú zapojené pri skutočnom vnímaní a prežívaní zážitkov. Fascinujúce. Tým, že pravidelne premýšľaš nad svojimi cieľami a konáš kroky ich splneniu, postupne meníš neurónové dráhy v tvojom mozgu, čo je jav známy ako neuroplasticita. Vedel si o tom, že športovci často využívajú metódu vizualizácie na splnenie svojich cieľov? Teraz, keď už vieš, o čom tá nástenka vízií je, poďme si ju vytvoriť. Kapitola číslo 1. Vži sa do svojho budúceho ja. Najprv sa musíš seriózne zamyslieť nad svojimi cieľami. Nechaj sa unášať na vlne fantázie. Toto je najdôležitejšia časť tvojej nástenky vízií. Premysli si do detailov, ako chceš, aby tvoj život vyzeral. Neponáhľaj sa a uisti sa, že tvoje ciele sú konkrétne. Rozdiel si svoj život na základné piliere a to následovne. Tvoje vzťahy, rodičovské, priateľské, spoločenské, kvalita tvojho života a tvoj spoločenský život. Tvoje zdravie a kondícia. Tvoje financie, tvoja kariéra a prínos pre spoločnosť. Tvoj intelektuálny a spirituálny život. Tvoj emocionálny život a tvoje povahové vlastnosti. Viac o daných pilieroch ti poviem v mojom budúcom videu. Klikni na odber, aby si to nezmeškal. Prichádza čas na prácu. Zober si pero, zvýrazňovač, papier a naozaj sa zamyslí nad tým, ako chceš, aby tvoje budúce ja vyzeralo a ako sa tvoje budúce ja správa. Každý jeden pilier, ktorý som spomenula, si napíš na osobitnú stranu. Následne si z každého piliera zvýrazní najdôležitejšie vízie, ktoré chceš dosiahnuť a rozvinúť. Pozor! Píš v prítomnom čase. Zamysli sa nad danými piliermi a spýtaj sa samého seba. Ako sa cítim? Ako myslím? Ako trávim svoj voľný čas? Čo chcem oslavovať so svojimi blízkymi? Ako zarábam peniaze? S kým trávim svoj voľný čas? Toto sú všetko otázky, ktoré sa musíš opýtať samého seba. Kamarát Víťazoslav, ktorý predstavuje tvoje ideálne ja, má financie pod kontrolou. Moje finančné ciele sú jasne stanovené a presne merateľné. Každý mesiac si odkladám 40% svojho príjmu na investície. Mám finančný plán s krátkodobými a dlhodobými cieľami, ktoré ma motivujú a vďaka tomu sledujem svoj pokrok. Kapitola číslo 2. Myšlienka tvojej nástenky vízií. Zamysli sa nad témou tvojej nástenky vízií. Čo chceš dosiahnuť? Čo by mala nástenka vízií predstavovať? V akom duchu sa nesie? Čo mi prináša? Dobre si premysliť citát, ktorý je ústrednou myšlienkou tvojej nástenky vízií. Kapitola číslo 3. Zhmotni svoju víziu. Kreativite sa medze nekladú. Je čas vybrať si obrázky, ktoré zhmotňujú tvoju víziu. Poďme do toho. Zozbieraj si magazíny, časopisy alebo akýkoľvek iný formát, z ktorého budeš čerpať inšpiráciu. Takisto prelustruj internet a ulož si obrázky napríklad z Instagramu, z Pinterestu alebo hoci ktorej inej ľubovoľnej platformy, kde nájdeš inšpiráciu. Tip! Pohraj sa s umelou inteligenciou. Ak máš jasnú predstavu o tom, ako by mala tvoja vízia vyzerať, ale nenašiel si daný obrázok, prečo sa nepohrať s vymoženosťami dnešnej doby, ako je napríklad umelá inteligencia? Kapitola číslo 4. Čas na kreáciu. Začína čas na kreatívnu prácu. Budeš potrebovať veľký papier, A3 alebo A2, veľa obrázkov, časopisy alebo magazíny, nožničky, lepidlo
A to je všetko. Krok za krokom návod, ako si to vlastne vytvoriť. Vytlač alebo vystrihni si obrázky reprezentujúce tvoju víziu. Myšlienku tvojej nástenky vízií si umiestni priamo do stredu, aby bola jasne a zreteľne viditeľná. Potom si zoskup jednotlivé obrázky do kategórií a pohraj sa s vyhotovením nástenky. Keď cítiš, že tvoja nástenka vízie je taká, aká má byť, prilep si všetky obrázky jeden po druhom na tvoju nástenku. Tip v centre diania. Ide tu o teba, o tvoje priority a o tvoj život. Vždy sa s obrázkami, a to doslovne. Do obrázkov si vlož svoju tvár, čím vytvoríš osobitné spojenie. Ak je tvojim cieľom stať sa podnikateľom, vytvor si vlastnú vizitku s tvojim menom. Ak sa chceš dostať na titulku časopisu, prečo si nenalepiť vlastnú fotku na tú danú titulku? Ak chceš spromovať s červeným diplomom, napíš si svoje meno na diplom. Pamätaj si, že kreativite sa medze nekladú. Gratulujem ti! Tvoja nástenka vízie je hotová. A čo teraz? Tip. Oslavuj. Zavolaj si priateľov a usporiadaj oslavu, kde budete pracovať na nástenke vízií. Sám budeš prekvapený, aký zážitok z toho budete mať. Kapitola číslo 5. Predstieraj, až kým sa ti to nepodarí. Polož si nástenku vízií na viditeľné miesto a snívaj vo veľkom, ale zároveň si usporiadaj dané ciele na časovú os. Naplánuj si rok dopredu malými, vycibrenými krokmi. S konkrétnymi krokmi sa ti podarí dosiahnuť to, čo si vysníval. Premohla ťa prokrastinácia? Pozri si moje video o prokrastinácii, ktoré ťa určite nakopne. Začaň vizualizáciu do tvojho každodenného života. Uver tomu, že to dosiahneš a nikto nemôže zmeniť tvoj pohľad na vec. O tom, ako sa cítiš, rozhoduješ ty a len ty sám. Buď zámerne vďačný za to, čo už máš. Zapisuj si svoje úspechy. Si stratený a nevieš, ako začať s vedením denníka? Nevadí, vysvetlím ti to v mojom videu. Klikni na odber, aby si to nezmeškal. Kapitola číslo 6. Časté chyby. Prediď týmto chybám. Poprvé, všeobecné želania. Uisti sa, že prezentuješ tvoje vlastné ambície. Ak je tvojim cieľom šťastie, starostlivo si vyber obrázky, ktoré zosobňujú to, čo pre teba šťastie znamená. Zamysli sa nad svojimi emóciami a premysli si, ako tieto obrázky rezonujú s tvojimi pocitmi. Pamätaj, že tvoja nástenka vízií predstavuje tvoje osobné ciele. Po druhé, tvoj uhoľ pohľadu. Vyber si také obrázky, ktoré priamo zachytávajú tvoj uhoľ pohľadu, čo znamená, ako keby si bol priamo v tej danej situácii. Predstav si, že sa nachádzaš v scenári, ktorý je vyobrazený na tom obrázku. Toto ti pomôže zvýšiť reálnosť tvojich cieľov a umožní ti to lepšie sa stotožniť s tvojou víziou. 3. Nezameriavaj sa na materialistické túžby. Odsun do pozadia tvoje materialistické túžby a radšej sa zameraj tvojim emocionálnym väzbám a vzťahom s ostatnými. Silné emocionálne spojenie s tvojimi cieľami ti poskytne väčšiu motiváciu na ich dosiahnutie. Tak čo? Tešíš sa na vytvorenie tvojej nástenky vízií? Pomôžem ti s tým vďaka afirmáciám. Použij nástenku vízií, ako aj afirmácie na posilnenie tvojej motivácie. Nástenka vízií ťa nabije pozitívnymi emóciami, keď si predstavuješ svoje dosiahnuté ciele. Afirmácie ti zase pomáhajú udržiavať pozitívne myslenie. Afirmácie posilňujú tvoju sebaúctu, zatiaľ čo nástenka vízií ti pomáha s dosahovaním tvojich cieľov. Opakuj si tieto afirmácie. Zhmotňujem svoje sny a ciele a každý deň som bližšie k ich dosiahnutiu. Každý deň sa približujem k realite, ktorú si predstavujem. Moje sny sú mi na dosah, verím vo svoju schopnosť vytvoriť si život, aký si predstavujem. Obrázky a myšlienky na mojej nástenke vízií mi dodávajú odvahu a inšpirujú ma. Som otvorený hojnosti a príležitostiam, ktoré sú v súlade s mojou víziou. Zaslúžim si úspech a šťastie, ktoré si vizualizujem. Vycibri sa! Prichádza čas na tvoju domácu úlohu. Ponoríš sa do sveta, v ktorom si už dosiahol všetky svoje ciele. Tvoje budúce ja ti za to poďakuje. Poprvé, venuj každému jednému pilieru dostatok času. Po druhé, zober svoje ciele naozaj vážne. Po tretie, vyjadruj svoje budúce ja pomocou prítomného času. Po štvrté, buď naozaj konkrétny v tvojich víziách a tvojich cieľoch. Po piate, nájdi obrázky, ktoré naozaj reprezentujú tvoje budúce ja. Po šieste, zabav sa a usporiadaj oslavu na vytvorenie nástenky vízií. Po siedme, pamätaj, že každá tvoja myšlienka vytvára tvoju realitu. Tak čo, ako vyzerá tvoja nástenka vízií? Zdieľaj ju s komunitou Vycibrenie na tvojej obľúbenej platforme. Prajem ti vycibrený zvyšok dňa
a vidíme sa na budúce. Často využívajú techniku ešte raz.